Priatelia, dovolte, aby som využil tento moment a predstavil vám moju kapelu. Vidíte, že tu nehrám dneska sám. Takže poprosím, veľký potlesk, klávesy hrá Eugen Výzvári. Bicie Marcel Buntaj. Basgitara Oskar Róža. OK, priatelia, vidím vás tu strašne veľa, nevidím ani nakoniec. A chcem sa spýtať, bavíte sa dobre? Áno? No ja keď sa dobre bavím, čo aj dneska sa dobre bavím, tak strašne rád spievam. A tým pádom smerujem k tomu, že by sme si mohli spolu zaspievať. Ste pripravení? OK. Yabadam, yabadam.
Ale Petržalka chlapci dneska spieva akože prvú ligu. Pozor, pozor, pozor. Jeden veľký potlesk pre vás.